Čo predchádzalo tomu, že ste sa dostali do Google? Študovala som informatiku, a najprv na Slovensku, potom v Silicon Valley. Potom som pracovala na jeden rok pre startup, čiže malú začínajúcu firmu v Silicon Valley, a potom som poslala rezume do Google. Dobre, a čo vás tak najviac motivovalo, aby ste šli pracovať pre Google? Tak ako predstavte si, keby som bola herečka, tak najviac by som chcela ísť do Hollywoodu, tak ako informatik najviac sa mi ísť do Google. Proste to dáva zmysel. Ambície. A chcem robiť pre najlepších. Ďakujem. No a na čom teraz konkrétne pracujete? Nemyslím na konkrétnom projekte, ale čomu sa proste venujete? Čo je náplň vašej práce? Tak programujem v Java, pracujem pre Android Pay, čo je mobilná peňaženka. Určite ste počuli ste o Android Pay alebo Apple Pay. V USA sa to trošku rozmáha, je to veľmi podobné ako Apple Pay. A pracujem na backendových serveroch, čiže server side work. Pomínali ste, že ste mama na plný úväzok, tak ako to všetko stíhate, alebo práca v Google, domácnosť, aj mama? Stíham to tak, že po mojej predĺženej materskej dovolenke, čo v Spojených štátoch je 6 týždňov, ja som si ešte pridala navyše, ešte Google mi dal 12 týždňov, tak po 8 mesiacoch som prišla do práce a už som v práci. Začínam teraz na 60% úväzok a po nejakej dobe, keď už mala, už bude trošku väčšia a už sa bude lepšie cítiť bezo mňa, tak začnem znovu na 100%. Zatiaľ mám opatrovateľku na 3 dní do týždňa. Ďakujem. No a aké kvality si v Google najviac ceníte? Ako čo by ste odporúčili ľuďom, ktorí potenciálne by chceli sa dostať do Google? Byť nesmierne dravý, zvedavý. Zvedavý, strašne zvedavý. Zvedavosť. Pýtať sa a byť zvedavý. Dobre, tak ďakujem. Nemáte zač. Áno, v Pythone programuje každý programátor v Google, lebo my bez Pythonu nedokážeme nič nakompilovať. Náš build systém je komplet napísaný v Pythone a všetky build rules, všetky konfigurácie na kompilovanie sú v Pythone a takisto aj monitoring, aj takéto veci sú väčšinou robené v Pythone. Takže keď robím čisto len Java, tak napíšem nejaký Java server code, ale na to, aby som ho vôbec mohla do nejakého package dať, alebo aby som mohla robiť z toho nejakú knižnicu, alebo nejakú binary, tak ja to musím všetko v Pythone riešiť.